Prosím. Nemá, tu máš. Čapak, kam ja sa tam nemôžem pozrieť, ja neviem, kam mám ísť. Ja potrebujem tú žiaru. Môže tam stať? Môže tam stať? Toto nevýšiš vážne. Dobre, poď. Kde to je? Dobre, stíhame, otváraj sa nám dvere. Všetko zvládneme. Poď. Dovidenia. Rýchlo. Ram. Dobre, beží. Prestaň, učiteľka. Nechcem tvoj koláčik, daj mi pokoj. Sakra, kam teraz? Ja neviem, ja som stratený. Počkaj, tu sú dvere. Mám zabarikádované, počkaj. Ja ich môžem asi otvoriť. Dobre. Skúsime, či nám to vystačí, ale asi nie. Poď. Kde je? Sakra. Dobre. Stále za mňou. Kde je, páma? Poď, jedno. Dobre, jedno máme. Sakra, potrebujem ešte jedno? Ty kokos, ale toto je dobre ťažké. Dovidenia. Moje srdce! Ja viem, že tá mátola sa môže teleportovať. To je jedno úplne, že OP. Ale my to zvládneme. Boli sme horší, že? Kamoši. Pome. Sa neotočiť nemôžeš. Nepodvádzaj. Akože nebudem klamať, je to dobre ťažké. Ale akože snažím sa ísť bomby. Dobre, máme ďalšie dvere. Let's go. Dobre, padame preč. Poď, tam je exit. Ježiš, on je strašne rýchlo. Počkaj, on sa hýbe. Čo ti dávam? Poď, bež, prosím. Kam? Sleč. Ty kokos, on sa to nás rozbel, aby sme rozsekali na materu. Tam máš, učiteľka. Tam máš. Moje srdce, no nič. Pokračujeme ďalej, kamaráti. Tu izbe. Aha, dostal som zbraň? Ty kokos, dobre, to sa využije, to bude dobre. Ty kokos, ale to je jaká jaskyňa? Kámo, kde sme sa to dostali? My samozrejme budeme musieť nájsť tých svojich kolegov, ktorých potrebujeme. A nič sa nedostane. Pozrite sa, kto to je? To je tá kadva, ako keby tam niekoho uctieva. Máme sa k nemu nejak dostať bližšie? Ale toto je normálne, ja mám husínu, kamaráti. Kámo, on je jaký veľký. A tam niekoho ako keby uctieva nejakého typka. Dobrý deň, ani buď ťapušky nemôžem dať nič. Dobre, padáme odtiaľto preč, toto je prekleté miesto, tam už vidím exit, tak snad tam niečo bude. Tak kam zmizol ten srač? Dobrý deň!